Инвестиция 42 миллиона на днешний день. A to stále rozširujúce. My máme teraz zámer taký prestrešiť aj ten voľnový bazén, s tým, že aj zimou dá sa bylo prevádzkovať. Celá tá teritória okolo 7 hektárov, ktorý bere len akvapark, bez parkingov. A tento akvapark prakticky v konečnom variante projekte Bulvár bude ako centrum. Okolo toho bude postavený, tam bude jeden hotel, dole primári, ďalší hotel, ktorý už začali stavať, ten, ktorý bude ako promenáda, niečo podobné ako Eurovia. A takisto z tej strany bude tiež taký hotel. Všetci tie hotely je 5-zväzdové a v konečnom výsledke s tým